roku 1769 vyrobil Nicolas Cagnot prvý parný stroj. Pohyboval sa rýchlosťou 5 km za hodinu a každý 10 minút musel stáť, aby sa vyrobila nová para. Tento vynález sa ešte nedá považovať za automobil tak, ako ho poznáme dnes. Prvýkrát sa to stalo 31. augusta 1869. Írska prírodovedkyňa Mary Ward bola prvou obeťou automobilovej nehody na svete. V tom čase ešte vozidla poháňané benzínom neboli. Prvé hromadne vyrábané vozidla uzreli svetlo sveta v roku 1902. Mladý americký mechanik založil automobilovú spoločnosť, ktorá niesla jeho meno. Volal sa Henry Ford. Najslavnejší Fordov automobil vo svojej dobe, Model T, sa začal vyrábať v roku 1909, prvýkrát za použitia montážnej linky. Pamätný Fordov výrok bol: klient si môže želať akúkoľvek farbu, vozidlo bude čierne. Nebolo to len bezduché rozhodnutie, vo Forde mali odskúšané, že čierna farba schne najrýchlejšie. A poďme sa pozrieť, ako vyzerali autá o 100 rokov neskôr. Milady, vám to pristane? Poďme k dnešným Fordom. Autá sa stali našou každodennou súčasťou. Dnes je ich využitie v rôznych oblastiach nášho života. Jazdíme na nich do práce, na dovolenky, s vozidlami sa prepravujú zásielky po celom svete, niektorí si ich upravujú podľa vlastných predstav, iní na nich pretekajú. Doba sa pre neskutočne zmenila. Vývoj a pokrok v automobilovom priemysle je po 100 rokoch až neuveriteľný. Dnes sa vyrábajú inteligentné vozidlá, ktoré nám ponúkajú vyššiu dávku luxusu, komfortu, sú bezpečnejšie, majú vyšší výkon, vyššiu rýchlosť. Prečo aj napriek takémuto vývoju zomierajú milióny ľudí pri autonehodách? My si dnes ukážeme, ako by sa za volantom malo jazdiť bezpečne, ako sa dajú zvládnuť rôzne krízové situácie. Budeme k tomu používať rozdielne vozidlá. Vozidlo vybavené najnovšími elektronickými systémami s automatickou prevodovkou bude šoferovať myška, ktorá predstavuje vodiča začiatočníka. Zažila si myška už nejakú krízovú situáciu za volantom? Práve, že jazdím málo, takže s nejakou nebezpečnou situáciou som sa ešte teda nestretla. Dobre, ja ti držím palce, aby si všetko dnes zvládol na jednotku. Ďakujem. Vozidlo, ktoré sme zbavili kompletných elektronických systémov, bude sedlať azda najskúsenejší slovenský automobilový pretekár na okruhoch Štefan Rosina. Štofi, ahoj. Ahoj, Miňo. Ty si krízových situácií zvládol asi už veľmi veľa? Tak určite, pretože na okruhu a v tých veľkých rýchlostiach to je vždycky nebezpečné. Dobre, pripravili sme pre teba vozidlo, ktoré nemá žiadnu elektroniku, budeš sa musieť spoliehať len na svoje zručnosti a ukážeme mladým vodičom možno, ako by za volantom mali šoferovať, tak aby to bolo naozaj bezpečné. Super, teším sa. Držím ti palce. Ďakujem. Predtým, ako začneme jazdiť, by sme sa mali do vozidla v prvom rade správne posadiť. Poďme si to ukázať. Správne sedenie za volantom má 3 základné kroky. V prvom rade by som si mal nastaviť správny sklon opierky, o ktorú sa opiera moja chrbtica. V druhom kroku by som si mal nastaviť správne dĺžku nôh na pedáloch. A v treťom kroku dĺžku rúk, ktorá je veľmi dôležitá pri manipulácii s volantom, prípadne pri strelaní airbagu. Pri takomto sedení za volantom mám ruky veľmi ďaleko, sú v laktiach vystreté, čo je veľmi nebezpečné, dajme tomu pri čelnom náraze, ale tiež pri manevrovaní vozidla, pretože nedočiahnem na každú polohu. Tiež operadlo je veľmi vzadu a sklon mojich nôh a chrbtice je, by som povedal, až moc nekomfortný na to, aby som vozidlo dokázal dobre cítiť. Ak stlačím ktorýkoľvek pedál, tak sa dokážem kompletne vystrieť, vystriem aj svoje končatiny, čo je opäť veľmi nebezpečné pri akomkoľvek náraze. A pri krízovom brzdení nedokáže vyvinúť ani maximálny tlak na brzdový pedál, ktorý to vozidlo bude brzdiť účinne. Takže v prvom rade by som sa mal posadiť trochu bližšie, aby som pri maximálnom zošľapnutí ktoréhokoľvek pedálu nedokázal vystrieť nohu v kolene.
V druhom rade by som si mal nastaviť opierku do polohy zhruba možno 100 stupňov, sklon medzi nohami a operadlom. Ako náhle mám toto nastavené správne, stále cítim, že sedím trochu nižšie, dám sa maličko vyššie a prispôsobím si samozrejme sklon volantu. Keď sa zaprem o volant a držím ruky v polohe 3/4/3, nedokážem ich vystrieť v lakti a keď vystretú ruku položím na vrch volantu, pod zápestím je najvyšší bod, čo je overenie, že sedím naozaj správne. Takto môžem vyraziť jazdiť. Snad základným manévrom, ktorý by mal ovládať každý vodič, je technika krízového brzdenia. Keď nám vybehne možno nejaké malé dieťa do cesty, prípadne nejaká zver a potrebujeme vozidlo čo najrýchlejšie zabrzdiť, mali by sme vedieť, ako sa naše vozidlo zachová. My si ukážeme, ako budeme pracovať u vozidla bez ABS, ako budeme pracovať u vozidla s ABS a ako sa budú vozidlá chovať, keď budeme brzdiť naozaj krízovo z celej sily. Štofy sa rozbieha na vozidle bez ABS. Ruky má na volante v polohe 3/4/3, čo je správne uchopenie volantu a od kuželov brzdí maximálnou silou. Spolu s brzdou stlača aj spojkový pedál, aby nám pri brzdení nezhasol motor. Všimnite si, že ak u vozidla bez ABS zatlačíme brzdový pedál celou silou, zablokujú sa nám všetky 4 kolesá. V tom momente sa vozidlo stáva neovládateľné. Ak by ste točili volantom a chceli sa vyhnúť náhlej prekážke, so zablokovanými kolesami je to takmer nemožné. Ešte nebezpečnejšia situácia nastáva v momente, keď sa s vozidlom ocitneme na rozdielnych povrchoch pod pravými a ľavými kolesami. Stačí len prudko zabrzdiť a okamžite sa dostávame do rotácie. V reálnej situácii sa vám to môže stať na krajnici vozovky, tam pozor na prudké brzdenie. Ako rozdiel si ukážeme, ako by sa v rovnakej situácii chovalo vozidlo s ABS, teda Miška pôjde rovnakou nájazdovou rýchlosťou, ako išiel Štofy. Od kuželo bude tiež brzdiť krízovo celou silou, ale výsledný efekt bude úplne rozdielny. Poď na to. Všimnite si detail kolesa. Ako náhle začne Miška brzdiť krízovo, aktivuje sa systém ABS, ktorý pribrzduje kolesá prerušovane. Nikdy sa nezablokujú a vďaka tomu má vodič svoje auto stále pod kontrolou. Ak máte manuálnu prevodovku, nesmiete zabudnúť na zošlapnutie spojkového pedálu, aby motor nezhasol. V Miškinom vozidle je automatická prevodovka, pri ktorej používame len brzdový pedál. ABS vykonáva prerušovanie kolies takmer 20 krát za 1 sekundu, a to umožňuje vodičovi aj pri plnom brzdení plynule meniť smer jazdy. Držať volant dvoma rukami nám zabezpečuje najrýchlejšiu reakciu pri vyhýbaní a umožňuje využiť najväčší rozsah točenia volantom bez prehmatávania. Snáď najväčší rozdiel sa ukáže na rozdielnych povrchoch. ABS dokáže rozložiť brzdnú silu tak, aby sa vozidlo chovalo bezpečne a brzdilo len v priamom smere. Nikdy sa nedostane do rotácie ako vozidlo bez systému ABS. Pri prejazde zákrutou na vozidlo pôsobí aj odstredivá sila. Predstavte si, že vám skočí do cesty srnka, vy sa zlaknete, skočíte na brzdový pedál z celej sily, zablokujú sa vám kolesá a aj napriek tomu, že máte natočený volant, vozidlo sa nekontrolovateľne rúti priamo von. Väčšinou nasleduje čelný náraz. Pri maximálnom brzdení v zákrute asi najviac oceníte systém ABS, ktorý vás udrží na ceste. Miška má natočený volant, brzdí celou silou, kolesá sa nezablokujú a vozidlo spomaluje smere jazdy.
Máme za sebou techniku krízového brzdenia. Štofi, ako sa tebe brzdilo na vozidle bez ABS? Tak bolo to veľmi náročné, nakoľko to ABS slúži na to, aby ten šofér sa dokázal vyhnúť prekážke aj počas plných brzd. Vozidlo bez ABS, keď som vymačkol brzdu, či už som točil volantom doľava doprava, išlo stále rovno. Takže nebol to pre teba nejaký bezpečný manéver? Vôbec nie, pretože skutočne tie reflexy nám fungujú veľmi rýchlo v týchto skratových, respektíve nebezpečných situáciách, nakoľko my stlačíme tú brzdu naplno, keď sme zlaknutí a auto nám ide rovno, tak je to jednoznačne problém. Dobre, Miška, rovnaká rýchlosť, rovnaké krízové brzdenie, vozidlo z ABS, ako sa tebe jazdilo? Takže mne sa jazdilo veľmi bezpečne, nakoľko keď som aj robila nejaký manéver s volantom, tak auto vlastne stále išlo tam, kam som chcela ja. Takže si myslím, že to bola veľmi bezpečná jazda, že je výhodou ABS. Cítila si niečo na pedáli? Možno Áno, nejakú... akože kopalo ma to trošku, že chcelo, ale tak ako vedela som sa tak ukorizovať. Aj to auto samé si to vlastne ukorizovať. Neuvoľňovala si brzdový pedál? Nie, držala som. A tým sa brzdná dráha maximálne skracovala? Určite som sa cítila bezpečnejšie, ako keď som videla Štofiho, ako sa tam krútila, ako na kolo točí. Ja som robil všetko, čo som mohol a furt som sa točil zľava doprava. Presunieme sa na ďalší tréningový modul alebo na ďalšie stanovište a vyskúšame si vyhýbanie sa náhodným prekážkam. Štofi jazdí na vozidle bez systému ABS. Ak zbadá náhodnú prekážku, v tom momente musí najprv zabrzdiť vozidlo krízovo, pred prekážkou musí uvoľniť brzdový pedál, aby sa kolesa opäť roztočili a až potom sa môže vyhýbať. Je to pomerne náročný proces. Miška to bude mať oveľa jednoduchšie. V momente, keď zbadá prekážku, stlačí len z celej sily brzdový pedál. Tým, že má vozidlo ABS, kolesá sa nezablokujú, budú brzdené prerušovane a oňa sa počas celého brzdenia môže prekážke v kľude vyhýbať. Poďme sa na to pozrieť. Keď sa nám na ceste vyskytne náhla prekážka, 99% ľudí sa zlakne a skočí na brzdu. Sme opäť pri zablokovaných kolesách a neovládateľnom vozidle. Brzdiť krízovo v prvý moment je správne, pretože potrebujeme vozidlo spomaliť, no ďalej nasleduje asi najťažšia časť a to je uvoľnenie brzdového pedálu pred prekážkou, aby sa kolesa opäť roztočili. Až od tohto momentu môžeme vozidlo opäť ovládať a vyhýbať sa prekážke. Nezabúdajme na dve ruky na volante. Aj napriek tomu, že Miška je oproti Štofimu oveľa menej skúsený vodič, rovnaký krízový manéver zvláda s prehľadom vďaka vozidlu z ABS. Pri náhlej prekážke sa rovnako zlakne, skočí na brzdu, aktivuje sa brzdenie prerušovaním a auto sa dá krásne ovládať. ABS, antiblokovací systém, brzdí kolesa prerušovanie. Vozidlo ostáva stále ovládateľné aj napriek tomu, že brzdíme celou silou. Riadiaca jednotka ABS neustále kontroluje všetky 4 kolesá pomocou nezávislých senzorov. Systém vie okamžite rozpoznať stav, keď by malo dôjsť k zablokovaniu kolesa. Senzor ABS dáva informáciu riadiacej jednotke, ktorá upravuje tlak v brzdovej sústave. ABS dokáže reagovať na každé koleso samostatne v milisekunde. S elektronickým strážcom v brzdovom systéme máme auto aj pri maximálnom brzdení stále pod kontrolou. Dá sa vyhýbať na najkratšej možnej dráhe. Dobre, máme za sebou techniku zvládnutia pri vyhýbacom manévri. Štofi, ako sa teda tebe jazdilo auto bez ABS? Tak určite je to problém. Podobne ako na tej predošlej prekážke, jak som vstúpil na brzdu a zatlačil som ten brzdový pedál plnou silou, tak auto išlo, sa šmykalo rovno a hociaký vyhýbací manéver bol nemožný. Čo bolo teda treba spraviť, aby si sa dokázal vyhnúť? Tak myslím si, že pre každého potenciálneho vodiča v takomto prípade, čo teda dúfam, že sa nestane, pretože jednoznačne ABS je dneska výhodou, je, že pre tou danou prekážkou treba pustiť brzdu, vymachnúť spojku a vyhnúť sa danej prekážke. Si skúsený pretekár, ktorý to možno niekoľkokrát zvládol, napriek tomu myslí, že to je ľahký manéver, keď si človek musí uvedomiť, že pred prekážkou musí uvoľniť brzdový pedál? Vôbec nie, dokonca sa mi samému stalo v mojich začiatkoch profesionálnej kariéry, že sem tam som preblokoval tie kolesá aj ja. Takže
ako som už spomenul predtým, ABS je jednoznačne výhodou. Dobre, Miška, teda, ty si jazdila na vozidle, ktoré malo systém ABS. Videli sme, že ten manéver bol na oko možno jednoduchší. Ako si to ty vnímala? Ja som bola veľmi spokojná s mojím autom, ktoré má ABS, pretože môj vyhýbací manéver bol úplne v pohode, že ak som podala prekážku, zabrzdila som a jednoducho som sa vyhla tej prekážke, vakala som do svojho pruhu, takže to bolo úplne jednoduché, takže ja som akože pre ABS. Bolo tam niečo pre teba nezvyčajne ťažké? Možno ako si musela silno tlačiť na ten brzdový pedál? Som akože zatlačila, ale nebolo to nejaké také komplikované, tak dalo sa to zvládnuť. Aj ženská noha to zvládne. Takže najdôležitejšia možno je taká včasná reakcia vodiča, no? Zareagovať na to a len sa pekne vyhnúť a je to všetko úplne jednoduché, takže som spokojná. Dobre, výborne, zvládli ste to obidva naozaj bravúrne. Poďme sa teraz pozrieť, ako by sme vedeli možno s týmito vozidlami opäť vyrovnať nedotáčavý šmík. Nedotáčavý šmík, alebo šmík predných kolies. Snad najväčšiu chybu, ktorú vodič spravil, je tá, že do zákruty priletel naozaj veľkou rýchlosťou. Vozidlo začalo plynule vynášať von a väčšinou nasleduje čelný náraz. Uvidíme, ako sa s tým popasuje jeden z najlepších pretekárov Slovenska, alebo na druhej strane ukážeme si, ako pomôže tento šmík zvládnuť Miške technologicky modernejšie vozidlo, ktoré má systém ESP. Poďme sa na to pozrieť. Šmík predných kolies, odborne nazývaná nedotáčavosť vozidla, vzniká, keď vôjdeme do zákruty veľkou rýchlosťou. Vozidlo nie je schopné opísať natočenie kolies a vplyvom vyššej odstredivej sily a straty adhézie letí auto rovno von. Zvlášť si dajte pozor v zime na klzkej ceste. Na zvládnutie tohto šmiku pomocou ručnej brzdy rovno zabudnite. To je možné tak na parkovisku. Pri vyššej rýchlosti je to takmer nemožné zvládnuť. Správne riešenie spočíva v ubraní plynu, čím znížime rýchlosť a odstredivú silu, volant držíme mierne natočený v zákrute a vozidlo dostávame opäť pod kontrolu. Aj keď Miška priletí do zákruty rovnakou rýchlosťou ako štofy, tentokrát je to systém ESP, ktorý rozpozná vznikajúci šmik, okamžite za vodiča uberá plyn, blikajúca kontrolka nás informuje o zásahu elektroniky a vodič musí len volantom ukazovať smer, kam chce ísť. Pre zvládnutie takéhoto šmiku alebo vyhýbanie sa náhodným prekážkam je priam nevyhnutný tréning na cvičisku. Potrebujete si nacvičiť správne reakcie vo svojom vozidle, pretože každé sa správa inak a žiadna nehoda nebude už náhoda. No ty si sa dnes moc nepošmíkala. Veru, že nie, ale mal som dobré auto k dispozícii. Miška, tak čo hovoríš na to ESP? Vieš čo, konečne už viem, ako to funguje. Aj keď som sa dostala do šmiku, tak mi tam začala blikať kontrolka, ale vedela som to s tým autom ukorigovať, takže ja som opäť spokojná so šmikaním. Takže ako normálne vodič sa vôbec nezlakla v tej zatáčke? Absolútne vôbec. Tak ona to zvládala celkom s prehľadom, za to ty si mal plné ruky práce. Tak určite, Milan, áno, keď som ju videl, ako to bravúrne prešla, ja som sa tam krútil pomaly, a keby som bol na kolotočnom zase, takže určite je to veľký rozdiel. Bolo to veľmi krásne vidieť na tom rozdieli, keď teda tvoje auto začalo vynášať von, automaticky si správne reagoval, keď si uberal nohu z plynu, pretože keď si skúšal ručnú brzdu, spojku, a prípadne si tam skákal na nožnú brzdu, tak to auto nereagovalo vôbec. Ubraním plynu znížime výkon motora, znížime odstredivú silu a auto sa dá krásne zrovnať. Miška nemusí nič z tohoto robiť, ona automaticky, keby aj držala nohu na plyne, čo samozrejme teda robila, ale potom uberala, tak vozidlo si rýchlo zníži samo, začne blikať kontrolka ESP, začne ti pribrzďovať celé vozidlo a drží ho v smere zákruty. Takže aj neskúsený vodič oproti tebe ako profíkovi to dokáže veľmi krásne zvládnuť, len vďaka tomu, že má naozaj moderné vozidlo. Nedotáčavosť je za nami, poďme si teraz precvičiť šmík zadných kolies, pretáčavosť vozidla a kto to nezvládne, tak sa bude šmíkať ako divý. Poďme na to. Pretáčavý šmík ideme simulovať na module s odtrhovou plošinou. Výhodou je, že si dokážeme nastaviť, aký silný šmík chceme vyprovokovať. Takže ak pustíme plný výkon, tak to naozaj každého vodiča poriadne roztočí. A my si poďme natrénovať, ako by to malo vyzerať správne. Šmik zadných kolies, teda pretáčavosť vozidla, je stav, keď sa dostávame do rotácie. Ak v ten moment nespraví vodič vôbec nič, začne si s vami auto robiť, čo chce.
Ak chceme pretáčavo zvládnuť, absolútnym základom je rýchle točenie volantu v smere šmyku zadných kolies. Teda keď sa vám zadné kolesa šmýkajú doprava, točíme aj prednými doprava. Keď sa šmýkajú doľava, točíme volantom doľava. Počas celého šmyku je stlačený spojkový pedál. Pozor, aj keď má vozidlo plno elektroniky, neznamená to, že všetko zvládne. V tomto prípade si musela aj myška natrénovať správne reakcie. Keď začnete točiť volantom neskoro, alebo točíte pomaly, šmyk určite nezvládnete. V tom prípade musíte brzdiť krízovo, aby ste pri rotácii zastavili vozidlo čo najskôr. Úspech začína v okamžiku rýchleho natočenia volantu v momente, keď nastal šmyk. Do hry sa pridá systém ESP, ktorý vám pri brzďovaním kolies výrazne pomáha a len takto máte šancu dostať vozidlo opäť pod kontrolu. Pri automatickej prevodovke púšťame len plyn. Práca na volante je prvoradá. Úspešne sme sa prepracovali až na záver celého tréningového procesu a možno ako sa hovorí, na záver to najlepšie, tak bolo naozaj vidieť, ako sme sa krásne vyšmýkali, či už s vozidlom z ESP alebo bez ESP. Štofi, ako sa ti jazdilo? Ako by si to celé zhodnotil? Tak toto finále si myslím, že zhrnulo vlastne dneskajší deň, pretože skutočne bolo to veľmi náročné jazdiť, pretože auto už teda ako na tých iných procesoch nemalo zapnuté ani jedny asistenčné pomôcky a tým pádom ma to zo párkrát vyzvrtalo do takých smerov, do ktorých by som nikdy nepredpokladal, že ma to vyzvrtá. Zažil si už niečo podobné na pretekoch? Tak určite, že ten jazdec sa stretáva s týmito vecami, pretože tieto pomôcky to auto nemá, ako som už spomínal. Takže určite do premávky nie, pretože my sme na to zvyknutí. Ja osobne teda jazdím od 9 rokov, takže je to trošku iné, ale stále cez to všetko, dneska mi to zase pripomenulo to, že človek si musí dávať bacha vždy, pretože treba exercise is never ending story. Jasné, úplne s tebou súhlasím. Miška, čo ty? V začiatkoch ťa vrtelo ako naozaj na kolotoči, potom si na to celkom zvykla. Čo bolo možno pre teba najnáročnejšie? Mňa to prekvapilo, pretože s takouto situáciou som sa ešte nestretla a musela som si zvyknúť na rýchle točenie volantom. Trúfla by si takýto šmigus zvládnuť aj reálne v praxi? Určite áno. Dobre, každopádne my by sme veľmi radi na záver popriali každému vodičovi, aby žiadnu z podobných situácií nemusel nikdy v premávke zažívať, pretože dnes sme mali každý veľmi veľa možností a sami ste videli, že raz to vyšlo a raz nie. Na ceste má každý len jednu jedinú možnosť. A tam, keď zaváhame, tak to má väčšinou tragické následky. Prajeme veľa šťastných kilometrov bez nehody. Takže vážení motoristi, dúfam, že toto DVDčko, respektíve toto video, čo sme dneska natočili pre vás, bude prospešné na to, aby ste si uvedomili, že motoršport auta a všetko okolo je niečo ako zbraň. To znamená, že vždycky musíme premýšľať predtým, než sa niečo udeje. Takisto aj mne, ako závodníkovi, ktorý je zvyknutý na to, že dajme tomuto závodné auto nemá všetky tieto bezpečnostné prvky, ako dneskajšie moje auto, som na to zvyknutý. Stále som sa dovaroval, respektíve spravil som strašne veľa chýb a takisto mi to veľmi veľa dalo, aby som si uvedomil to, že chyba sa nám môže stať všetkým, ani nevieme ako a kedy. Takže by som vás chcel poprosiť, aby ste šoférovali obozretne a hlavne predpokladali, čo sa môže stať. To znamená, netreba sa nikdy dostať s tým autom na hranu a potom nejakým spôsobom cez tú hranu. Takisto, že mám len 25 rokov, začal som na Ford Fiesta od 14 rokov, momentálne jazdím majstrovstvo sveta na Lamborghini a všetko toto sa stalo len vďaka tomu, že som bol obozretný vodič. Každý sme omylní, len ide o to, aby sme predpokladali dopredu nejaký ten problém. Som rada, že som sa mohla podieľať na výrobe tohoto DVDčka pre vodičov, pretože ako začiatočník som sa s takýmito situáciami ešte nikdy nestretla a veľmi mi to veľa dalo, pretože som sa mohla naučiť, ako mám korigovať auto, keď je v šmyku, keď ide nejakou rýchlosťou a hrozí mi tam nejaká prekážka, nejaké manévry si vyskúšať, takže tomuto som vďačná a každému vodičovi by som chcela odporúčiť, aby si prešiel takouto školou šmykov napríklad, aby zistil, ako to auto reaguje na určité podnety vonkajšieho prostredia.
Tak im prajem, aby si spomenuli aspoň na pár situácií, ktoré sme si dneska ukázali. Tak som vás konečne našiel, vy sa šmíkate ako diví. Takže pri nedotáčavom šmiku, majster... Čo je? Miška, zažila si niekedy už nejakú krízovú situáciu? Tak zažila či nezažila? Technologicky vyspelé auto. Ešte raz, nebolo to dobré. Rovnaká rýchlosť, krízové brzdenie, auto z ABS, aký si mala ty z toho pocit? No, nakoľko som išla primeranou rýchlosťou. No, vážený, konečne som vás našiel. Áno? No, vážený, tak som vás konečne našiel, takže máme za sebou šmik predných kolies, určite sa vám veľmi dobre jazdilo. Už čakám druhú vetu, že kedy mi zoberieš slovo. Naozaj ma to veľmi prekvapilo, pretože som takýto šmik ešte nezažila a musela som si zvyknúť na rýchlu prácu rúk. A keď si začala rýchlo točiť, ako sa to auto začalo správať? Takouto situáciou som sa... Počkaj, že ak sme sa smiali. No. Ideš, poď.